Do majstrovstiev sveta dnes zasiahol jeden z čiernych koní turnaja, Belgicko. Zverenci Marka Wilmotsa nastúpili v skupine H proti Alžírsku. V uliciach Los Angeles sa rozpútalo poriadne hokejové šialenstvo. Králi vrátane Mariana Gáboríka oslavovali zisk Stanley Cupu spoločne s 300 000 fanúšikmi. Pred rokom oslavovali výhru Stanleyho pohára v uliciach Chicaga Marian Hossa s Michalom Hanzušom. No a dnes je už isté, že druhý menovaný v týme Blackhawks skončí. Jastraby neponúknú slovenskému centrovi novú zmluvu, takže po 1. júli sa stane voľným hráčom. Po včerajšom víťazstve v tretej etape pretekov okolo Švajčiarska bol Peter Sagan aj dnes medzi najlepšími. Slovenský cyklista tentoraz obsadil tretiu priečku. Magdalena Rybáriková postúpila na tenisovom turnaji v Hertogenboschi do štvrťfinále po trojsetovom víťazstve nad Nemkou Petkovičovou. Naopak Dominika Cibulková, nasadená ako dvojka, vypadla už v prvom kole. Po trojsetovej bitke podľahla Kazaške Švedovovej 2-6, 6-3 a 3-6. Slovenské basketbalistky odohrajú zajtra štvrté stretnutie kvalifikácie o postup na budúcoročné majstrovstvá Európy. Ich súperom bude domáce Slovinsko. Tak a ešte raz hokej a jedna mimoriadne horúca informácia z Oravy. Trojica mladých slovenských reprezentantov Richard Pánik, Tomáš Jurčo a Martin Marinčín zmenila dresy. No a na záver sa vrátime na tenisový turnaj v Hertogenboschi. Jana Čepelová v prvom kole prehrala s Michaelou Krajčekovou. No a Holandianka sa bezprostredne po zápase radovala dvojnásobne. Okrem víťazstva ju príjemne šokoval jej priateľ, nemecký deblista Martin Emrich. Tak, nech im to vyjde. No a verím, že viac romantiky vás čaká v búrlivom víne na Markíze už o chvíľku. Pekný večer a dovidenia.